Galo, Roman Galvánek, je spevák, textár, skladateľ, ale aj scenárista a režisér. Skupina Orchester Bronislava Dobrotu, známa ako OBD, práve dorába nové CDčko. Je to 5. CDčko, ostatné, nebudem hovoriť, že posledné, dúfam, že nebude posledné, aj keď Bronko dneska keď prišiel, takže mu našli nejaký nález na ruke, že strašne sa mu zle hrá, dúfam, že sa mu to polepší a bude môcť aj nahrávať ďalšiu platňu. No, v podstate to je 5. CDčko, 2013 bola tá výberovka, no ale čo sa týka mňa osobne, tak ešte som mal divnú zostavu s Jurkom Černíkom, odišiel z Tublatánky, takže to je vlastne ďalšie CDčko, ktoré som tiež vydával pod Universal Music, no ale tentokrát nahrávame už vlastne toto druhé CDčko po Tisel Lemons. Ty si aj textár, aj skladáš hudbu, tvoj otec je slávny kameraman, takže ty aj režíruješ. Píše ešte niekto iný texty pre OBD? Texty robím všetky výlučne ja a z hudby by som povedal tak 90% a 10% sa všetci na tom podielame. Ty píšeš, Roman, už dlho texty aj pre iných interpretov, ako napríklad Karol Čino, Robo Mikla, Lenka Dusilová, Jan Strasser či Hex a ešte... Ja si nepamätám, ako Ozzy Osbourne hovorí, že ja si 80. roky nepamätám, takže ja si nepamätám 90., lebo sme boli veľký žúr. To bol jeden veľký 10-ročný žúr. Ale ty si napísal, teda zložil aj sonátu. To som dostal jednu krásnu zákazku. Slovenské národné múzeum ma požiadalo, že či by som vedel urobiť sonátu nejakú, ako by to urobil Beethoven. V Kaštieli Dolnej Krupe, kde baronka Choteková založila medzinárodnú výstavu ruží a Beethoven urobil v Dolnej Krupe sonátu Mesačného svitu. A oni, je tam ešte aj ten exponát, originál klavír, na ktorom Beethoven to skladal. Je to exponát, že tam je šnúrka. A oni mi dali, že tvorivý pobyt, tak som tam býval na tom kašteli, šnúrku mi dali dolu, že môžem sa chytiť DNA toho Beethovena. Tak som zdvihol klaviatúru, fúkol prach, rozladené samozrejme po tých 200 rokov alebo koľko, neviem. A proste som skladal v noci, tým, že som tam bol sám. Takže som sa mohol tomu venovať a zložil som sonátu demo pre sláčikové trio, klavier a flautu. Ale vážna hudba, teda sonáta a tvoja skoro punková kapela, to mi nejde dohromady. My fungujeme aj so sláčikovým, divná zostava, čo s Jurkom Černým, tak tam boli sláky v každej piesne, takže ja viem usmerniť huslistu, violončelistu a tak ďalej, kontrabas. Ty študoval skladbu? Nie. Ja to viem. Neviem. Proste to viem. Ty aj básne píšeš, dve zbierky si vydal. No hej, dve básnické zbierky som urobil. 4 ročné obdobia tohto leta, to je druhá a prvá sa volá, že moje vydané a nevydané veci. A relatívne sa to slušne predávalo, tak som veľmi rád, že mi ešte dali ďalšiu možnosť ešte vydať aj tretiu. Keď si všimne, že moje texty nie sú, že ľúbim ťa, neľúbim ťa a máme krídla a odletíme, vieš, takéto plitké texty. Takže moje vlastne texty od mojej prvej platne sú určitým spôsobom zhudobnené básne a k tým básňam to má veľmi blízko, takže tam veľký rozdiel ani medzi tým nerobím, iba som sa trošku vyšantil v týchto knižkách. A nezdá sa ti, že poézia asi spolu s rapom získala opäť na popularite? Poézia to je vlastne niečo, čím sa neoplatí akože zahrávať, keď chceš sa tým živiť. Ale ja sa živím niečím iným, hudbou a textami a tak ďalej. To, že sa aj predáva tá knižka, takže to je iba bonus navyše, ale z poézie sa vyžiť nedá. Ale ty stíhaš za posledných, čo ja viem, 20 rokov aj písať scenáre a režirovať v rôznych televíziách. V 95. sme vydali prvú platňu, hneď sme získali nejaké dve ceny Grammy. Zväz autorov a interpretov nám odovzdali proste dve ceny, to bolo veľká, Sárvaš tam bola a tak ďalej, veľká sláva, tedy Miller nám odovzdával tú cenu, tak ďalej. Takže naraz ma poprosili, či by som nešiel uvádzať štúdio Kontakt. A ja som to začal uvádzať, ja že ale nie som herec a ja nie som moderátor, niečo.
poď, vyskúšame, a zostal som tam 5 rokov. A vlastne tam som sa naučil robiť potom, že poď robiť aj scenáre, potom som išiel v roku 2000 do Kanady, do Toronta, tam som pozeral tie americké, tie kanadské, teda, ale aj americké tiež nejaké relácie a tak ďalej. Tak som jeden taký prispôsobil na Slovensko, že Skôcka naslepo, tak to som doniesol ten formát sem, tak som nejak postupne prešiel cez všetkými štruktúrami až som skončil z režiou a tak ďalej. My teraz nakrúcame v štúdiu, kde sa chystajú hudobníci na nahrávanie, a to napríklad aj hostujúci Martin Valihora na bicie. Je tu Martin Valihora, zakladajúci člen OBD, takže super, že nahrávame spolu ďalšiu platňu, teda zatiaľ ostatnú. Broniko Dobrota, Jurko Majer tam na base, Filipa, nášho zvukára. Miško, spolumajiteľ štúdia. CDčko sa bude volať OBD inak. A to znamená, že sú tam aj akustické verzie s kachonom a sú tam aj celá verzia aj s bicími. Celý kachon, pre ktorý neviete, tak to je taká krabica, na ktorej sa sedí a tak to búchaš. To sa volá kachon, cajón. A sú tam aj takéto verzie a unplugedového charakteru, ale úplne nové veci. A potom sú tu aj plné verzie, ako aj s dýchovými sekciami a tak ďalej, takže bude to trošku, preto sa volá OBD inak, lebo bude to také trošku netradičné CDčka. Čo? No v tom zvuku, že každý, ty si spomínala na začiatku, že to je taký punk, takže toto už s punkom nemá nič spoločné.